Já jsem smrča. Nemám zájem. Píp. Čau. Ako som ťa dlho nevidela. No to máš čo hovoriť. Ako ma boli ucho. Ako jak úlava. Čus, Ferko. Ja si si bol hospodí, že? No, nemôžeš toľko slopať, nemôžeš. To sa vyhľaš, nie? Oddravím ťa, až keď mi vrátiš tie dlhy. No. Jej, už vím. Ale to ti chybí, teraz nemám peníze na automatu, teraz nemám žádné, som to prázdný. Tak dostaneš ty hajdejlen. Nevím, kam máš to ty hajdle. Tady budu za to pokrát. Čo ti chýba? A to bolo začo. To by už šlo. Dobre! Čuskaku zavisačky, vítam. Nie, nevítam, už sa s vami lúčim. Toto bolo video také napol, mal to byť srandovný horor. Vôbec to nemalo byť hororové, len akože horor a srandovné. Ak sa vám to páčilo, dajte like, odber, koment. Spolupracovali Lenka a Marka. Tento tu len drkil celý čas. A Hanna s Laurou odišli, takže čus, kaktus, zavisačky. Majte sa krásne, skladajte básne. To vymyslel prvý Hogi, áno, kopinujem trošička maličko a čus.